Sme v rezorte Zelená punta v nádhernom Chorvátsku, kde si ideme pozrieť niekoľko investičných apartmánov rôznych veľkostí, vhodných pre rodiny s deťmi, väčšie či menšie, partie s priateľmi alebo pre páry. Poďte sa spolu s nami na to pozrieť. Sme tu s Peťom Gavorom, ktorý je zodpovedný za predaj apartmánov v tomto projekte Zelená punta a s ním si aj všetky apartmány prejdeme. Vítajte u nás, poďme sa pozrieť. Toto je jeden z našich útulných dvojizbových apartmánov s veľkou kuchyňou, s výhľadom na more, s krásnou terasou a samostatnou spálňou. Tak sme v prímorských apartmánoch, to znamená, že absolútne kľúčové je posedenie asi na terase. Poďme sa teda pozrieť von. Poďme. Krásne, všetky apartmány majú takýto výhľad úžasný. Takmer všetky. Toto je jeden z tých našich apartmánov na prízemí. Nemá predzahradku, ale priestrannú terasku, kde je pohodlné sedenie pre 4 osoby. Super. A v zásade toto je jeden z takýchto našich výhľadov pomedzi krásne borovice. Aké materiály boli použité pri tomto projekte? Celý rezort je v zásade dekorovaný do farieb, prírodných farieb. Materiály, ktoré sú tu použité, je rovnako drevo, kameň, béžové alebo jemne hnedé farby interiéru. Takže všetko je to ladené takým stredomorským štýlom a pasuje to vlastne aj do tej architektúry. Apartmány sa ako zariadené predávajú? Všetko, čo vidím napríklad v kuchyni, už je v cene? Všetky apartmány sú plne zariadené s veškerým inventárom. To znamená, majitelia, ktorí sa rozhodnú pre kúpu apartmánu v našom projekte, si prinesú zubnú kefku, všetko ostatné už je tu. Od chladničky, cez mikrovlnku, inventár. V každom apartmáne je myčka. Základ. Áno. A v podstate všetko, čo na takýto bežný pobyt pri mori potrebujete. Čiže aj hotelový textil, všetok nábytok, terasové sedenie, apartmány sú kompletne vybavené. Ako funguje rezort? Keď tu mám apartmán, viem prísť kedykoľvek v priebehu roka? Majitelia majú v zásade počas roka neobmedzený prístup. Pokiaľ sme v mimosezóne, v zásade ako vykurovanie slúžia klimatizačné jednotky s tepelným čerpadlom, čiže majitelia si vedia apartmán predkúriť aj na diaľku. A v každej kúpeľni sa nachádza podlahové kúrenie s termostatom, takže v apartmánoch je aj počas zimných mesiacov príjemne. Aha, tak tu máme spálňu. A tu vidím náhradné periny. Tak hádam správne, že to bude slúžiť možno ako nejaká prístelka v rámci obývačky? Presne tak, apartmány sú kompletne vybavené aj s úložným priestorom. Ako v spálňovej časti, tak aj v spoločných priestoroch alebo v chodbe sa nachádza úložný priestor ako skriňa. A tieto náhradné paplóny slúžia ako prestieranie pre extra lôžko. Vítajte v našom ďalšom prémiovom apartmáne v dome Planika. Sme nejakých 15-20 metrov od pláže. Hlavný rozdiel oproti apartmánu, ktorý sme videli ako prvý, je, že tento sa nachádza v prvom rade od mora. Vybavenie, rozloženie aj dispozičné riešenie je rovnaké. Tu sme sa presunuli len o jedny dvere ďalej, aby sme obzreli ten istý apartmán, ako vyzerá, keď je otočený zrkadlovo. Skvelé je, že v tomto apartmáne si obývačku, ktorá je prepojená s kuchyňou, viete takto zavrieť a máte príjemné posedenie na gauči, či už pri telke alebo kdekoľvek a kuchyňa vás neruší. Posledný apartmán, ktorý sme spoločne prešli, bol jedným z najväčších, ktoré sú tu v ponuke. Ten sa taktiež nachádza v dome Planika, v prvom rade od mora a má krásnu rozsiahlu terasu. Apartmán je štvorizbový, má dve samostatné spálne, dve samostatné kúpeľne, krásnu veľkú kuchyňu s jedálenským stolom a v tejto časti sa nachádza namiesto tretej spálne pracovňa. V centrálnej časti apartmánov sa nachádza krásne veľká kuchyňa, opäť plne vybavená so všetkým, čo k tomu treba. Tento apartmán je teda štvorizbový a hovorím správne, že úplne komfortne tu môžu byť kľudne aj že dve rodiny. Určite áno.
S istotou môžeme povedať, že všetky apartmány, ktoré sme videli, majú čo ponúknuť, navyše v tomto rezorte nájdete aj to pravé miesto pre oddych. Príjemná atmosféra, krásne prostredie a kvalita – to sú len niektoré z dôvodov, prečo by ste mali zvážiť investíciu v rezorte Zelená Punta.